Niečo veľké ako bol kedysi Kuciak, čo tak vyhnalo všetkých ľudí do tých ulic. Progresívne Slovensko kope na všetky strany, avšak nič nepomáha a nie je to také jednoduché ako to bolo v roku 2018, keď bol zavraždený novinár Ján Kuciak a jeho priateľka. Je evidentné, že potrebujú nejaký impuls a už otvorene sa medzi ľuďmi uvažuje o tom, že Slovensko na svoju ochranu a zmenu a to správne nasmerovanie potrebuje niečo obdobné ako tomu bolo v roku 2018. Dôkazom môže byť včerajšia odvysielaná reportáž s protestov progresívneho Slovenska, kde dostali možnosť sa vyjadriť aj ľudia s protestov. Markíza už dlhodobo podporuje protesty a zmenu režimu a je pravidelný účastník. Tentokrát dali možnosť mladému mužovi, ktorého si vyhliadli. Ten jednoznačne povedal, že Slováci potrebujú nejaký impuls, niečo, čo by ich doslova ohúrilo a dotiahlo na námestia ako začia za slušné Slovensko. Povedal, že potrebujeme niečo veľké, ako bol kedysi Kuciak. Otázka potom znie, že ako ľudia progresívne zmýšľajú, co uvažujú. To naozaj chcú nejakú vraždu na to, aby sa naplnili ich ciele. Vyzerá to tak, že za každú cenu a je im jedno ako. Zarážajúce, že tí ľudia o tom hovoria ako o príprave koláča na oslavu. Uvedomuje si vôbec ten mladík, čo povedal a aké následky to môže mať. Evidentne je mu to ale jedno, pretože je na tej správnej strane barikády, kde ho dokonca za takýto názor budú nosiť na rukách.